Ahojte, vítajte na kanáli Board Games on Fire. Dnes sme si pre vás pripravili Let's Play hry The Lost Expedition. Je to nejaké putovanie džunglou a prieskumníci, ktorých si vyberiete, sa musia dostať do strateného mesta. Takže prejsť vlastne po mape. Teraz je ráno a táto značka Expedition Leader to značí prvého hráča. Áno. Vlastne, ktorý bude Hanka. Áno. Kolo sa delí na dennú časť a potom nočnú časť. Vždy, keď prejdeme z dennej do nočnej, tak musíme zaplatiť jedno mäso. Na začiatku máme 4 mäsa a ešte 3 náboje. A každý prieskumník má plné keby životy. Áno. A prieskumníkov si musíte vyberať tak, aby každý mal inú svoju schopnosť. Hej? Toto je camping, navigation a jungle. Takže nejaký, že sa vyzná sa v džungli, hej? Navigácia a toto je kempovanie. No a o chvíľu vám to ešte ukážeme aj na kartách, keď to bude. Ale keď je niečo vyznačené čiernym, tak to znamená, že to dostávame. A keď takýmto svetlým, že to není vyplnené, tak to musíme ako keby zaplatiť. Presne tak. Dobre. Takže poďme na to. Rozdám 4 karty každému hráčovi. Potom ešte, keď vyložíme karty počas dňa, počas dennej fáze, tak ešte vysvetlíme na tých kartách niektoré symboly. Počas dňa sa ukladajú karty po číslach, tie karty majú totiž čísla a počas noci ich proste len uložíme. Počas noci nezáleží na číslach. Presne tak. Cez deň sa vždy ukladajú od najmenšieho po najväčší. Áno. Dobre, tak dáme karty. A teda cez deň zahráme 2 karty, alebo teda ráno, a v noci zahráme ďalšie 2. A máme 4 karty. Presne tak, dobre. Neviem, či to bude vidno, sem dám balíček a to bude odkladací balíček. Neviem, ako to bude vidno na videu. Ja nemám zlé karty, ale mám taký celkom dobrý pohyb, len by sme museli zraniť niekoho. Takže toto teda znamená, že musíme stratiť, ak to chceme, a teda proste to musíme stratiť. Áno, zaplatiť alebo minúť. A toto dostaneme čiernym. No a ak máme červené, akoby obdĺžničky, tak to znamená, že sú tam 3, 2, 4 možnosti a my si z nich musíme si vybrať jednu. Áno. Dobre, to už si zahrala? OK, tak Dominik. Tak môžeme si voľakú kartu preskočiť. No, žltý obdĺžnik znamená to, že to musíme spraviť. Tam je to vždy len raz a to určite musíme spraviť. Na rozdiel od červených, ktorých je tam niekoľko, z ktorých si môžeme vybrať, musíme jeden z nich spraviť. Žltý je vždycky sám a ten takisto musíme splniť. Dobre, takže idem ja. No, čo tam dám ja? Len tak niečo, čo bude preskočené asi. No, neviem. Či máš také číslo? Ja mám 43, to by sme nejako mohli preskočiť. Dobre. Ja mám strašne zlé karty. No a máš niečo na 39? Jednu, ale tá zrovna by sa ešte dala akože hrať. Lebo tá 43 není zase až tak zlá, ale ako... No. Toto je celkom dobré, lebo môžeme získať navigáciu. Alebo sa môžeme pohnúť. Alebo sa môžeme pohnúť za zranenie. Lenže aj ja to tu mám. To nevadí, že každý 4 OK, však to potom uvidíme. Len ja teraz do toho, čo ste zahrali,
Ja musím dať len toto zatiaľ. No, bohužiaľ. Takže ja dávam kartu s číslom 5 zatiaľ No na a prvú pozíciu. modrý obdĺžnik znamená, že to môžeme spraviť a nemusíme, Áno. takže to je na nás. Môžeme, ale nemusíme. Dobre. Dobre, tak ešte dokončíme dennú časť No tak druhou kartou. ja mám takú liečivú, ale nemáme sa čím liečiť a potom tu mám už len také horšie, takže No čak, ako... OK. A toto, ten čierny panáčik, To je turista, dalo by sa povedať, má batoh na chrbte. turista, tak to sa pohneme o jeden krok, ak toto akoby spustíme. A my sa musíme dostať úplne hentam na koniec do toho mesta. a keď nemáte čo dať, tak ja dám asi, akože nie je to najhoršie, ale však Dobre. je to zlé. OK, no a ja mám teraz veľmi ťažkú úlohu, Tu máš, ale naozaj, že ťažkú. tu máš až také zlé karty. Možno, že sú není až také zlé, ale nemajú vhodné čísla. A keď máte toto a nemáte to vyplnené, že proste musíte stratiť ten kompas, tak a vy ten kompas nemáte, tak potom musíte uberať život tomu, kto má túto ten kompas, takže mu by ste ubrali život. A získať je tu znalosť, ale backtrackovať asi pri tomto, kde to máte proste vyplnené celé. No a takisto je to aj u ďalších. Ak by sme nemali stan, tak jej odoberáme život a list, tak Rojovi odoberáme život. No. Ale ja mám teraz ozaj zlé karty. Budem musieť dať túto. Bohužiaľ, lebo To je jaká? to je táto. Bohužiaľ. Jej. No. Dobre, keď je... Teraz každý z nás zahral 2 karty a 6 kariet je v rade. Vlastne deň je ako keby hotový a teraz si môžeme ten príbeh vyhodnotiť. No, vidíte, že na kartách nie je žiadny text, len tieto symboly a názov karty. Takže začína sa od najmenšieho čísla, alebo zľava doprava, lebo v noci sa podľa čísel neukladajú, takže zľava doprava ich začneme vyhodnocovať. No, tu musíme dať plus kartu. Áno, žltá nás núti doložiť kartu na koniec rady. To znamená plus karta. Áno. No a z tých dvoch teraz si môžeme vybrať z tých modrých, ale nemusíme, keby sme nechceli. My už tu máme dosť za navigáciu pohyb. Neviem, či to chceme. Pravdepodobne nie, lebo aj tu budú nejaké zranenia. A jedno meso, zranenie. jeden náboj, No, to to nebudeme. sa neoplatí. Dobre, takže rozhodli sme sa, že modré políčko neberieme ani jedno. No, tu tak asi... No liečiť nemáme ešte čo, takže to sa nám neoplatí. Navigáciu pohyb, že by, ale tu si asi vyberieme navigáciu, tak tu si vyberieme za navigáciu Mohli by pohyb. sme sa za navigáciu pohnúť, no ale ešte my nemáme navigáciu extra, takže musíme zobrať život kandidovi, ktorý je expert na navigáciu. No a teraz pohneme. Dobre. No, tu máme mínus život a stan, tak keď si zoberieme stan, ale to si musíme potom niečo vybrať. Áno. Tak keď si zoberieme stan, to je tak veľmi asi zlá toto. karta, áno. Takže odoberieme život Bessie a získavame schopnosť navigáciu. Ale počkaj, ešte tam je červený. Áno, ešte červené obložničky, jeden z nich treba splniť. Tak ja neviem. Asi dáme minus život. Áno, minus život. Takže, no, moc dobre sme nezačali, ale dobre, máme navigáciu, ktorú hneď použijeme. Ako tu si môžete všimnúť, potrebujeme A kemping, to použijeme. takže zaplatíme týmto No kempingom. ale ešte musíme 2 životy ubrať. A 2 životy, no. No tu získame navigáciu. Teda Áno, aspoň myslím. určite budeme brať navigáciu, takže jemu môžeme ubrať A ešte jednému. a jemu, lebo toto bude tiež zle. OK. No, Vôbec nezačíname dobre. a to jedlo už ani brať nemôžeme, lebo to by sme museli ubrať ďalší život. No však máme ešte celkom dosť jedla. Dobre, Tu bereme navigáciu. tu berieme navigáciu, ale predtým žlté preskakujeme nasledujúcu kartu, tá sa vyhodí hneď z radu.
A bereme navigáciu, to už si nemôžeme dovoliť. Navigáciu, dobre. No a tu ten stan, takže... Takže odobereme tam život. No, takže toto... Každý má 2 životy. Toto bolo veľmi zlé kolo. Ale ja mám liečivú kartu, ale potrebujeme OK. zaplatiť týmto. No, to bude ešte zaujímavé. Dobre, takže končí deň, zaplatíme jedno jedlo a ideme na nočnú Tak tu časť. daješ potom neskôr. Teraz sa budú tie karty vyhodnocovať, ako ich zahráme, tak aj zostanú. Takže nie podľa číselného poradia. Daj tú kartu teraz. No asi hej. A Tak musím lenže ako tam je potom aj plus karta, to síce nevieme čo príde, ale podľa mňa je dobré sa vyliečiť. Ako. OK. No a teraz musím Musím zaplatiť zaplatiť na jedna z toto. mojich kariet. A asi nechceme plus kartu ďalšiu nakoniec. Kľudne môžeme. OK, tak Kľudne môžeme aj 2 karty nakoniec. Prečo? Jaj. No, takže teraz dám túto. Pekari. Teraz dám túto a je tu tiež skip, takže No dobre, to nie je zlé. Dominik dá poslednú. A ja mám na konci dvojpreskok, takže keď tam doložíme nejaké karty, tak sa ich zbavíme. Jej. Dobre, takže nočná časť. Takže nasledujúca karta je preskočená. Tá sa Tu máme vyhoduje. strašne veľa preskokov. No, No, ale musíme ho zraniť ďalšie, potom ho môžeme dobre, doliečiť. to sa oplatí, áno. Akože Rojovi zoberieme jeden Zraníme život ho, vyliečíme ho. a ešte jedno môžeme liečenie dať Áno. niekomu. Asi tu získame kompas, tak asi bola komu z nich. Tak tej si daj asi, ja neviem. OK. A No, ešte a plus karta, plus karta ale na to nám konci. momentálne nevadí ešte. Dobre, to je vyriešené. Trošku to posunieme. Dobre, takže tu máme kompas a preskakujeme túto Preskakujeme kartu. túto kartu. No, A Teraz čo si asi za vyberieme? náboj, ja už ho nemienim zraňovať. Dobre, tak za náboj si dáme 2 jedlá. To sa nám hodí. Dobre, a teda získavame navigáciu. No, Tak sú- plus karta. a nechceme. To nám ešte tiež nevadí. A jedla Ne, máme ne, dosť, ne, ne. takže nebudeme sa zraňovať. A tu máme 2 preskoky, šup, Takže preč. tieto 2 karty idú preč. A Aj keď znova- táto nebola zlá. To Tá bolo opica bola celkom fajn, celkom fajn. No, ale Ale nedá sa nevadí. už robiť. A modré nechceme už. A jedla je dosť, takže to sa... Musíme si rozhodne- našetriť na pohyby. Tie životy hlavne. Áno. Áno, stratili sme takmer polovicu životov majú no preč. takže už je ráno a to len za jedno ráno sme Áno, takže stratili. ráno. Fúha. Posúva sa žetón prvého hráča a rozdáme opäť 4 karty. Takže teraz je Dominik prvý hráč. 3, 4. Dobre. No, takže počas prvého dňa a noci sme sa viac zranili ako pohli. No, ale teraz už nás tu počkali dobré karty, Teraz podľa mňa. už by bolo na čase, keby prišli dobré karty. Ja mám 2 preskoky. Áno, začíname veľmi dobre. Ja už karty mám dobré. Teraz. OK. A ja mám dobré karty celkom, ako. No. Toto není až taká dobrá karta, ale umožní nám nejakú zámenu kariet, keby mal niekto zlú, pretože nasleduje aj preskok. Hej? Keby sem dal niekto do rady zlú kartu, tak tento swap nám umožní 2 karty medzi sebou vymeniť. Ja chcem dať takú kartu, čo má 11 a ona je celkom ako dosť dobrá. No môžeš, však týmto ju zameníme za inú. OK. To je dobrá karta. Viem určite, že čo si nechám. A môžeme asi túto vyhodiť, lebo... Ale mám takú kartu, čo by mohla byť preskočená. Ale to je až 56. OK, veď uvidíme. Dáme si Anakondu. Anakonda, dobre. Ešte mám takú, že čo preskakuje, ale to si asi nechám na večer. No. No, počkajte, zatiaľ tam nevidím, že takú, čo by sme sa nutne potrebovali zbaviť, že? Lebo táto sa dá hrať Anakonda, aj táto stará cesta sa dá že celkom hrať. Nemám také dobré karty.
No tak použijem ja teda túto, ktorú nepovažujem úplne za najhoršiu. Nepovažujem úplne za najhoršiu, ale uvidíme. Dobre. No ako... Tu sme mali preskočiť. No, dobre. Takže v číselnom poradí máme zoradené denné karty. Tak začneme od tohto opusteného tábora. Tá je veľmi dobrá karta. Náboje máme ešte dva, ja by som Náboje sú nábojové nedostatok, ale je dobré aj vlastne... No, Tá karta nám poskytne Ochranu všetky Ale skúsenosti. nie ako každého, ale že môžeme si vybrať. Áno. Keď raz niečo použijeme, tak už to Keď je tú preč. kartu použijeme pre nejakú skúsenosť, tak tú kartu musíme zahodiť. Aj keď ich je tam viacej. Aj keď ich je viacej na tej karte. Dobre, takže asi bereme skúsenosti, že? No ja už nechcem, aby strácali životy. Skúsenosti. Nezabúdajme, že máme dve navigácie. A tu hneď využijeme, hej? Takže tu platíme navigáciu. Takže zaplatím navigáciu. A asi tam dajme... A teraz tie pirane. Teraz môžeme, toto Ja by som je povedala, výmena že dvoch toto kariet. je ako- Toto je horšie? No ako neviem. Všade tam je veľký život aspoň jeden. Všade. Nemáme liečenie. Tak tie Dobre. piranie sú dobré. Dobre, tak teraz môžeme vymeniť dve karty. Tak túto dáme sem a za túto trebárs. No. Dobre, to znamená, že nasledujúca karta, teraz spravíme tento symbol a ten vyhodí túto kartu. Preskočená, toto je vyriešené. Takže, no ja by som povedala, že keď už dávame za náboj, tak, tak navigáciu, ne? Ale navigáciu ešte máme aj samostatnú. Ale máme ešte aj jedlo. Ale to jedlo tu... Keď zoberieme jedlo, tak tu za dve jedla sa môžeme pohnúť, nemusíme sa zraniť. OK, to dobre. Dobre. Tak za náboj jedlo, aj keď sú tu lepšie možnosti, jak použiť náboj, že? Ale zobrali sme za jeden náboj jedno jedlo a teraz za dve jedlá spravíme posun po džungli. Pohneme konečne. Pripravili sme si k obedu pirane. A pohli sme sa. Posunula si ho? Dobre. No a teraz máme takúto voľbu. Buď si dáme náhodnú kartu a pohneme sa, alebo získame dve. Pohneme sa. Musíme sa teraz pohnúť, podľa mňa. Musíme sa Asi pohnúť? riskneme. Tak dobre, tak, to nie je až také tak veľké doložíme riziko. kartu. Ako kedy. No. Doložíme kartu za pohyb. A to nie je také zlé. A teraz, zranenie jedlo, no, ani najlepšie to není. Takže prídeme o jedlo, niekoho musíme zraniť. A toto je odober kartu Už to na nemáme. konci rady. A už A nemáme. nemáme, no. No ale už nemáme žiadnu, takže takto to vyšlo. A ide noc. A už máme len jedno jedlo. Teraz som si není istý, keď sme končili prvú noc, či sme zaplatili jedlo. Ale to Áno, platí, zaplatíš. Áno, no dobre. Musíme No ale sme získať. veľmi zle na tom s jedlom, No, veľmi musíme zle. jedlo, musíme získať. Dobre, tak začínaš, Dominik. Ja mám takú kartu, čo preskakuje dve, ale... Tak toto môžeme dosť zbaviť kariet, lebo tuto preskočíme a mínus na konci. Takže táto pokiaľ máš zlú kartu, tak je tam môže na koniec, akože. Aha. No lenže ja som není posledný. Ne, si tak Hanka. Uvidíme. Ja akože mám takú... Není Dobre, úplne tak najhoršia, to nie je ale... až taký problém. Počkať, akože nasledujúcu kartu skočíme, čo? A ja mám ešte takú kartu, že Nemáš nasledujúce tú dve. kartu? Ale mám. Dám tam túto. Keď sme mohli získať jungle. Skúsenosť, schopnosť džungla, ale nevadí. Táto je podľa mňa lepšia. No, tú druhú kartu musím dať nakoniec. A to asi nedávaj. No, to nedávaj. To nie je dobrý nápad. No však, ale toto som chcela nakoniec. Chápem ťa. Ale tu sa pridáva a ja mám plus, takže to sa hodí nakoniec ešte lepšie. Hej. A ja mám túto mám celkom fajn kartu, pozri. OK. Dobre, takže navigáciu máme. Platíme navigáciu. Preskočíme kartu. Máme jungle aj tak. A odobereme A nakoniec. odobereme poslednú kartu v rade. A jungle získame. Pridáme kartu. Pridáme kartu. No a teraz čo? No, teraz Zaplatíme navigáciu asi, že? Budeme No tak to musieť. musíme túto super kartu silnú použiť.
Teraz asi už jedlo, my sme sa nechceli strácať, aj keď to by bolo dobre za pohyb, ale tak asi Áno, nemôžeme. ale tak potom už by sme museli No niekoho na konci zraniť. noci by sme museli zraniť niekoho, lebo Ja by som bral len tú tu navigáciu. jedlo nezískame. Máme si tu navigáciu. Navigáciu bereme, My sme na to... A to budeme asi pridáme kartu. liečenie a kemp. Liečenie a kempy nebolo zlé, to by sme mali vlastne z každej bolo dobré. schopnosti. Ale aj 2 náboje sú lákavé. No, ale kemp získame tuto vlastne, my nebudeme mať jedlo. Takže my sa musíme liečiť. Aj tu sa platí jedlo, sme na tom zle. No dobre, tak si zoberieme liečenie a stan. Liečenie No a a koho kemping. teraz vyliečíme? Vyliečíme, Máme to je v všetko. podstate jedno, koho vyliečíme. Asi by som dala Roya. Lebo keď musíš platiť jedlo a nemáš, tak ty si vyberieš, koho zraníš. Tu budeme asi brať to, co podľa mňa to je lepšie, takže ja by som dala, že jeho vyliečíme. OK. Aj keď nemám... Dobre, no a tu máme jedlo, získame kemping a Toto nerobíme. to nerobíme, ale dokázali by sa zbaviť tohto. Či chceme sa pohnúť asi, čo? No, Asi áno, asi sa Asi pohneme. Takže modré nerobíme a jedlo som zaplatil a máme kemping. Už máme toho veľa, to už sa nezmestí na kameru. Tak to dám asi takto trocha. No a teraz čo Spravil spravíme? ty si už dal krok? Áno. Tak Takže spravíme... krok, jedlo, navigácia. Takže navigáciu máme No a musíme a nemáme jedlo, takže niekoho zraníme. Tak toho... A toto sa, No to super, sa už ale že neoplatí. teraz je zase deň. Teraz je deň a musíme ďalší. áno, nemáme jedlo, tak odober niekomu život. A bez Máme- určite bez jurt. Máme 2 kempingy a Django. Mhm. Dobre, ja som prvý hráč. Oni umrú. Uvidíme. Ešte nám chýbajú 2 kroky a našli sme stratené mesto, takže možno, že to ešte uhráme. Tak teraz Ale nejaké jedlo potrebujeme získať určite, lebo to už budú len strácať životy. No ja nemám moc dobré karty. Keď mám povedať pravdu, tak vôbec. Sakryš. ani ja. No, tak to bude zaujímavé. Ach joj. Túto hru asi prehrávame. Čo sa dá robiť? Aj také hry sú. No nič. Dám. Začnem so škorpiónom. Máme tam možnosť výmeny, takže môžeme potom manipulovať s kartami. Uvidíme. Čo najlepšie, čo sa hýbe, musíme dať proste. No, Musíme to pohybové. z tento deň sa tam musíme už dostať. Ja lebo mám prehrám. jeden pohyb, lenže Aha. to je za 2 životy a to by sme asi nechceli moc. Takže sú tam No, dve tie krížiky. Uvidíme. Za 2, dve No, dobre, krížiky dva a životy. pohyb. No dobre, však zatiaľ by sa to dalo, lebo máme 5 životov, máme. Hej, takže ešte A môžeš potom 2 ja odobrať. by som asi už nevedel také. Lenže... No tak tu je tá karta, no. OK. A teraz volá to, čo nám proste nedá minus život. No, táto naša hra asi nebude úspešná. Nedostaneme sa k tomu mestu. No Dominik, si na rade. Ja mám na každej jednej karte takmer, že odober život, takže Ja mám ešte na 2. A jednu mám, neviem, či že to musím. dáme. Ja mám jeden pohyb ináč, pozor. Dobrý? Za Taký navigáciu. lepší? Dobre. Ale navigáciu nemáme. Ideme... Nemá. Navigáciu nemáme, Ale kámo. ja mám 30, že so kuhár, či čo to je. A za náboj tam môžeme dostať navigáciu. Jaká to je karta, číslo? Ja mám 50 koš. Dobre, ale takto by sme sa až nemali do detailov baviť pri tejto hre, hej? Vy proste hráči musia vychádzať z toho, čo hráči pred ním... Hráč musí vychádzať z toho, čo hráči pred ním zahrali, aké karty. A musí Tak rozmýšľať nad ako tou taktikou, Moja čo vidí najlepšia na stole a karta, tak sa ktorú mám. prispôsobiť. Počkaj, ale ja idem najprv. Ale však ja to hneď hrám a môžeš ju to mať nechať takto, lebo to je 50 až. No a Dominik dokončí kolo. Čo najvyššiu, ale to mám pokaziť všetko, to mám všetko pokaziť. No, daj tam čo No, najvyššiu. počkaj, takže túto No ale dáme za... nezabúdaj, že tu máme
tu zoberieme pohyb, ale tu môžeme spraviť výmenu, to znamená, tento pohyb si dáme už sem. OK. Ale zase nebudeme mať navigáciu. Ale tu je ešte jeden pohyb. Čiže výmena. Výmena, no. No dobre, daj kartu. Proste my potrebujeme túto navigáciu získať, takže ja nemôžem tie karty pokazať. Ale aj keď je výmena, tak my nemusíme vymeniť. Nemusíme. Počkaj, Výmena, takže- aj keď, ináč to je taká zaujímavosť, že aj keď je výmena kariet na žltom políčku, tak tú výmenu nemusíte spraviť. Môžete, ale nemusíte. Takže počkaj, tuto dáme si minus 2 životy za pohyb. Tu Áno, stávame. No a už nikoho nesmieme zraniť. Vymeníme voľaké dve karty. To môžeme teda. Aha, asi ja viem aké. Ja dám túto kartu sem a vymeníme ju s touto, čo ideme nakoniec. Lebo tá by nás zabila. No dobre. Tak ideme to vyhodnotiť. Takže za 2 zranenia volíme pohyb. Podáme Takže takto, to aby nám sú nikto už... nezomrel. A teraz už je každý z tých prieskumníkov... Každý z tých prieskumníkov je na jednom živote, takže Ups. balansuje na Ale hrane. my prehráme, až keď nám zomrú všetci, takže... Áno, No, áno, akože takže zomrel jeden. keby nám ešte jeden zomrel, tak ešte Ešte sme máme 2 životy, Dobre. ako keby. Platíme kemping, doložíme kartu nakoniec Aha. A teraz môžeme spraviť výmenu. Tu asi dáme nakoniec túto. Vymeníme ju, aha, s touto. S touto takto. Počkaj, neviem, nech si to pozriem aj ja. Však vymeníme 32 s 50. To bude si najlepšie. Teraz robíme vlastne výmenu. Toto už máme vyriešené. Tu je ďalšia výmena, ktorú nemusíme spraviť. Kemping máme. Tuto zastrelíme. Takže my potrebujeme dostať túto sem, hej? Takže tie dve vymeníme. 50 a 32. Ale čo s týmto? Však tam dáme Nič, stan. kemping máme. OK. Dobre, to bola výmena. No a Teraz tú výmenu nemusíme. Teraz výmenu robiť nebudeme, to není povinné. Kemping platím. Kemping máme, takže sme svojili kemping. Inak toto je okamžitá smrť jedného z prieskumníkov. Aj keby mal 4 životy. Aj keby mal plné životy. Dobre, a teraz za jeden náboj získame navigáciu, odober nám náboj. Tak. A za tú navigáciu, ktorú sme práve Sa získali, pohneme a sme v meste. spravíme pohyb a sme v stratenom meste. A týmto už nemusíme ani dokončiť karty v rade, okamžite sme zvíťazili. Snad tam majú ošetrovateľňu, lebo oni ledva žijú. No, hneď v prvom ťahu, v prvom kole nám dal zabrať ten prvý deň. Tam sme sa moc zranili. A prišli sme o veľa jedla. Dobre, tak toľko to asi v skratke The Lost Expedition. Úplne jednoduchá hra, bez textov na kartách. A na budúce vám ju môžeme predstaviť aj s rozšírením. Fontána mladosti, alebo väčšnej mladosti možno, a mladosti, ktorá prináša niektoré nové prvky do tejto hry. No a tá hra je po anglicky, takže preto my vám to tak vysvetľujeme po slovensky, no lebo my už tej hre rozumieme. Áno, aj keď úplne nevenujeme sa úplným pravidlám, ale tak pravidlá sú není moc zložité. A to je asi všetko. Tak sa majte krásne pri nejakom ďalšom videu. Čaute. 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 Keď zoberieme jedlo, tak tu za 2 jedla sa môžeme pohnúť, nemusíme sa zraniť. OK, to dobre. Dobre. Tak za náboj jedlo, aj keď sú tu lepšie možnosti, jak použiť náboj, že? Ale zobrali sme za jeden náboj jedno jedlo a teraz za 2 jedlá spravíme posun po džungli. Pohneme konečne. Pripravili sme si k obedu pirane. A pohli sme sa. Posunula si ho? Dobre. No a teraz máme takúto voľbu. Buď si dáme náhodnú kartu a pohneme sa, alebo získame Pohneme sa. Musíme sa teraz pohnúť. Musíme sa Asi pohnúť? riskneme. Tak dobre, tak to nie je až také doložíme kartu. Ako kedy. No. Doložíme kartu za pohyb. A to nie je také zlé. A teraz zranenie, jedlo, no ani najlepšie to není. Takže prídeme o jedlo, niekoho musíme zraniť. A toto je odober kartu Už to na nemáme. konci rady. A už Ale nemáme. máme, no. No ale už nemáme žiadnu, takže takto to vyšlo. A ide noc. A už máme len jedno jedlo. Teraz som si není istý, keď sme končili prvú noc, či sme zaplatili jedlo.
Ale to Áno, tebe platíš. tuším. Áno, no dobre. Musíme No ale sme získať. veľmi zle na tom s jedlom, No, veľmi musíme zle. jedlo, musíme získať. Dobre, tak začínaš, Dominik. Ja mám takú kartu, čo preskakuje dve, ale... Tak to sa môžeme dosť zbaviť kariet, lebo tuto preskočíme a my ideme na konci. Takže táto pokiaľ máš zlú kartu, tak ju tam môžeš dať nakoniec, akože. Aha. No lenže ja som není posledný. Ne, si tak Hanka. Uvidíme. Ja akože mám takú... Není Dobre, úplne tak najhoršia, to nie je ale... až taký problém. Počkať, akože nasledujúcu kartu skočíme, čo? A ja mám ešte takú kartu, že Nemáš nasledujúce tú dve. kartu? Ale mám. Dám tam túto. Keď sme mohli získať Django. Skúsenosť, schopnosť džungla, ale nevadí. Táto je podľa mňa lepšia. No, tú druhú kartu musím dať nakoniec. A to asi nedávaj. No, to nedávaj. To nie je dobrý nápad. No však, ale toto som chcela nakoniec. Chápem ťa. Ale tu sa pridáva a ja mám plus, takže to sa hodí nakoniec ešte lepšie. Ani. A ja mám túto mám celkom fajn kartu, pozri. OK. Dobre, takže navigáciu máme. Platíme navigáciu. Preskočíme kartu. Máme jungle aj tak. A odobereme A odobereme poslednú kartu v rade. A jungle získame. Pridáme kartu. No a teraz čo? No, teraz Zaplatíme navigáciu asi, že? No budeme tak to musieť. musíme túto super kartu silnú použiť. Teraz asi už jedlo, by sme moc nechceli strácať, aj keď to by bolo dobre za pohyb, ale tak asi Áno, nemôžeme. ale tak potom už by sme museli No niekoho na konci zraniť. noci by sme museli zraniť niekoho, lebo Ja by som bral len tú navigáciu. tu jedlo nezískame. Máte tu navigáciu. Navigáciu bereme, My sme na to... A to bereme asi liečenie. pridáme kartu. Liečenie a kemp. Liečenie a kempy nebolo zlé, to by sme mali vlastne z každej by bolo dobré. schopnosti. Ale aj 2 náboje sú lákavé. No, ale kemp získame tuto vlastne, my nebudeme mať jedlo, takže my sa musíme liečiť. Aj tu sa platí jedlo, sme na tom zle. No dobre, tak si zoberieme liečenie a stan. Liečenie No a a koho kemping. teraz vyliečíme? Vyliečíme, Máme to je v podstate jedno, koho vyliečíme. Asi by som dala Roya. Lebo keď musíš platiť jedlo a nemáš, tak ty si vybereš, koho zraníš. Tu budeme asi brať toto, podľa mňa to je lepšie, takže ja by som dal, že jeho vyliečíme. OK. Aj keď neviem... Dobre, no a tu máme jedlo, získame kemping a Toto nerobíme. to nerobíme, ale dokázali by sa zbaviť tohto. Či chceme sa pohnúť asi, čo? No, Asi áno, asi sa pohneme. Takže modré nerobíme a jedlo som zaplatil a máme kemping. Už máme toho veľa, to už sa nezmestí na kameru. Tak to dám asi takto trocha. No a teraz čo Spravil spravíme? si, ty si už dal krok? Áno. Tak Takže spravíme... krok, jedlo, navigácia. Takže navigáciu máme No a musíme a nemáme jedlo, takže niekoho zraníme. Tak toho... A toto sa, No to super, sa už ale že neoplatí. teraz je zase deň. Teraz je deň a musíme ďalší. áno, nemáme jedlo, tak odober niekomu život. A bez Máme- určite bez určite. Máme bez 2 kempingy a Django. Mhm. Dobre, ja som prvý hráč. Oni umrú. Uvidíme. Ešte nám chýbajú 2 kroky a našli sme stratené mesto, takže možno, že to ešte uhráme. Tak teraz... Ale nejaké jedlo potrebujeme získať určite, lebo to už budú len strácať životy. No ja nemám moc dobré karty. Keď mám povedať pravdu, tak vôbec. Sakryš. Ani ja. No, tak to bude zaujímavé. Ach joj, túto hru asi prehrávame. Čo sa dá robiť? Aj také hry sú. No nič. Dám... Začnem so škorpiónom. Máme tam možnosť výmeny, takže môžeme potom manipulovať s kartami. Uvidíme. Čo najlepšie, čo sa hýbe, musíme dať proste. No,
pohybové. Cez týmto deň sa tam musíme už dostať. Ja lebo mám prehrám. jeden pohyb, Aha. lenže to je za 2 životy a to by sme asi nechceli moc. Takže sú tam No, dve tie krížiky. Uvidíme. Za 2, dve No, dobre, krížiky dva a životy. pohyb. No dobre, však zatiaľ by sa to dalo, lebo máme 5 životov, máme. Hej, takže ešte A môžeš potom 2 ja odobrať. by som asi už nevedel také. Lenže... No tak tu je tá karta. No. OK. A teraz volá to, čo nám proste nedá minus život. No, táto naša hra asi nebude úspešná. Nedostaneme sa k tomu mestu. No Dominik, si na rade. Ja mám na každej jednej karte takmer, že odober život, takže... Ja mám ešte na 2. A jednu mám, Neviem, či že to musím. dáme. Ja mám jeden pohyb ináč, pozor. Dobrý? Za Taký navigáciu. lepší? Dobre. Ale navigáciu nemáme. Vymeníme. Navigáciu nemáme, Ale kámo. ja mám 30, že co QR, či čo to je. A za náboj tam môžeme dostať navigáciu. Jaká to je karta, číslo? Ja mám 50 už, dobre, ale takto by sme sa až nemali do detailov baviť pri tejto hre, hej. Vy proste hráči musia vychádzať z toho, čo hráči pred ním... Hráč musí vychádzať z toho, čo hráči pred ním zahrali, aké karty. A musí Tak rozmýšľať nad ako tou taktikou, moja čo vidí najlepšia na stole a karta, tak sa ktorú mám. prispôsobiť. Počkaj, ale ja idem najprv. Ale však ja to hneď hrám a môžeš ju to mať nechať takto, lebo to je 50 až. No a Dominik dokončí kolo. Čo najvyššiu, ale to mám pokaziť všetko, to mám všetko pokaziť. No, daj tam čo najvyššiu. No, počkaj, takže túto No ale dáme za... nezabúdaj, že tu máme, tu zoberieme pohyb, ale tu môžeme spraviť výmenu, to znamená, tento pohyb si dáme už sem. OK. Ale zase nebudeme mať navigáciu. Ale tu je ešte jeden pohyb. Čiže výmena. Výmena, no. No dobre, daj kartu. Ja, že... Proste my potrebujeme túto navigáciu získať, takže ja nemôžem tie karty Ale pokazovať. aj keď je výmena, Aha, tak, viem. tak my nemusíme vymeniť. Nemusíme. Počkaj, Výmena, takže- aj keď, ináč to je taká zaujímavosť, že aj keď je výmena kariet na žltom políčku, tak tú výmenu nemusíte spraviť. Môžete, ale nemusíte. Takže počkaj, tuto dáme si minus 2 životy za pohyb. Tu Áno, vstávame. No a už nikoho nesmieme zraniť. Vymeníme voľaké 2 karty. To môžeme teda. Aha, asi ja viem, aké. Ja dám túto kartu sem a vymeníme ju s touto, čo ideme nakoniec. Lebo tá by nás zabila. No dobre. Tak ideme to vyhodnotiť. Takže za 2 zranenia volíme pohyb. Dáme Takže takto, to aby nám sú nikto už... nezomrel. A teraz už je každý z tých prieskumníkov... Každý z tých prieskumníkov je na jednom živote, takže Ups. balansuje na Ale hrane. my prehráme, až keď nám zomrú všetci, takže... Áno, No, áno, akože takže zomrie jeden. keby nám ešte jeden zomrel, tak ešte Ešte hráčime hre. máme 2 životy, Dobre, ako keby. platíme kemping, doložíme kartu nakoniec Aha. A asi a teraz môžeme výmenu? spraviť výmenu. To asi dáme nakoniec túto. Vymeníme ju, aha, s touto. S touto tak. Počkaj, nehaj No, ma, nech si to takto. pozriem aj ja. Však vymeníme 32 s 50. To bude si najlepšie. Teraz robíme vlastne výmenu, toto už máme vyriešené. Tu je ďalšia výmena, ktorú nemusíme spraviť, kemping máme. Tuto zastrelíme. Takže my potrebujeme dostať túto sem, hej? Takže tie dve vymeníme, 50 a 32. Ale čo s týmto? Však tam dáme Nič, stan. kemping máme. Okay. Dobre, to bola výmena. No a Teraz tú výmenu nemusíme. teraz výmenu robiť nebudeme, to není povinné. Kemping platím. Kemping máme, takže sme si volili kemping. Inak toto je okamžitá smrť jedného z prieskumníkov, Aj keby mal 4 aj životy. keby mal plné životy. Dobre, a teraz za jeden náboj získame navigáciu, odober nám náboj. Tak. A za tú navigáciu, ktorú sme práve Sa získali, pohneme a sme v meste. spravíme pohyb a sme v stratenom meste. A týmto už nemusíme ani dokončiť karty v rade, okamžite sme zvíťazili. Snad tam majú ošetrovateľňu, lebo oni ledva žijú. No, hneď v prvom ťahu, v prvom kole nám dal zabrať ten prvý deň. Tam sme sa moc zranili. A prišli sme o veľa jedla. Dobre, tak toľko to asi v skratke The Lost Expedition. Úplne jednoduchá hra, bez textov na kartách.
A na budúce vám ju môžeme predstaviť aj s rozšírením Fontána mladosti, alebo väčšnej mladosti možno, a mladosti, ktorá prináša niektoré nové prvky do tejto hry. No a tá hra je po anglicky, takže preto my vám to tak vysvetľujeme po slovensky, no lebo my už tej hre rozumieme. Áno, aj keď úplne nevenujeme sa úplným pravidlám, ale tak pravidlá sú není moc zložité. A to je asi všetko. Tak sa majte krásne pri nejakom ďalšom videu. Čaute. Čaute. Čaute.